Myslím, že si to nezaslúžite. Naservíroval som vám tých sopliakov priamo pod nos a vy ste sa o nich nedokázali postarať. Vieš, Scar, keby tam boli sami, tak by sme s nimi zatočili. Veru, čo sme mali robiť? Zabiť Mufasa? Presne tak. Ja viem, ste hlúpe a tupé, jak zadok prasačí máte tvár. Tu ide o česť, o leviu česť. Tak kamoši, bacha, som kráľ. Ach, tie vaše debilné ksichty tu čumia jak do duba hrom. Tak pochopte vy prázdne hlavy, že je v hre skutočný levý trón. Len raz za život taká šanca musí nájsť všetkých pripravených. Sme tak blízko cieľa a slnečná éra. A čo mi v tej ére? Už práve ju beriem, mne kráľovská sláva, vám mesko a práva, krivdy potrestám a odčiním. To tu sľubujem slávnostne vám, dám signál. Áno, buď pripravený, to my tu tam budeme. A na čo? Na smrť kráľa. A čo, je chorý? Nie, ale zabijeme ho. A Simbu tiež. Skvelý nápad! Na čo je komu kráľ? Nebude kráľ, nebude kráľ. Idioti, kráľ byť musí. Jak veď spravil? To ja budem kráľom. Pomôžte mi. A navždy zabudnete na to, čo je to byť hladný. Hurá! Nech žije kráľ! Nech žije kráľ! Nech žije kráľ! To bude kráľ, my už vieme. Dáme mu úprimne hlas. To chce quid pro quo, a to značí, že niečo tiež čakám od vás. Kto budúcnosť naozaj rád má, tento vie, inej cesty niet. Len odvahu vám treba nabrať a najväčší púť začne hneď. Čakajte, spiklenci, žiadny rozchod. Čakajte, kým vydám povely. Som intrigán známy a mám temné plány. Chcem žezlo so slávou, čo patrí len kráľom. Ja v duchu už vládnem, keď na trón si sadnem. Nech vám splním túžby a sny. Zuby už čakajú, pravda tiež. Dám signál. Dám signál.